Na Slovensku, a to platí hoci kde, nenájdete ani jednu lokalitu, kde bude všetko úplne tip-top. Vždy vyberáte lokalitu, kde to splňate do nejakej maximálnej možnej miery. Tie kľúčové požiadavky, a teraz hovorím za seba, pán Pešl povie ostatné. Ak môžete, ja tiež neskáčem pani Ondrušovej do reči, keď rozpráva, prosím vás, nechajte ma dohovoriť. Je odstupové vzdialenosti, to som včera, sme sa tu bavili, my tu máme ako argument, že v priemyselných parkoch, ale samotné odstupové vzdialenosti, to je jeden z faktorov, o ktorých som krútil hlavou, že s vami nesúhlasím. My máme jedny z najprísnejších predpísaných odstupových vzdialeností od obytných zón pre takéto projekty. Odstupová vzdialenosť je splnená, to naozaj nie je častá vec. Zevo, v Bratislave Olo, ani Kosit ich splnené, myslím, že nemajú z historických dôvodov. Dostupnosť odpadov, naozaj za tým si ja osobne stojím na čísla aj u nás vo firme, aj tu v tejto štúdii som ja. Tá dostupnosť odpadov, bavíme sa o 5 okresoch. To je naozaj veľmi pesimisticky vypočítaný odhad. Zrátame historicky s budúcim poklesom, ktorý nebude stále. Teraz aktuálne máme nejaký pokles, ešte trošku navýšený. Je tu viac než dostatok odpadov vo vzdialenosti do 80 km.